Pred 2 týždňami sme prišli na turecký vrch ako jednotlivci z odlišných svetov. Dnes tu stojíme ako jeden tím. Pochádzame z rôzneho prostredia, máme rôzny vek, rôzne záľuby. V týchto uniformách však stratili význam všetky civilné tituly a funkcie, vojenské topánky, pot a 30-kilová záťaž nerozlišujú medzi bežným občanom a štátnym tajomníkom. Každý z nás vstúpil do národných obranných síl z iného dôvodu. Niekto tu hľadal priateľstva, iný prijal osobnú výzvu. Ďalšieho motivovala finančná odmena. A niekto jednoducho potreboval uniknúť. Odísť zo zrýchleného sveta plného stresu. Spája nás však jedna zásadná vec. Všetkým nám záleží na Slovensku. Rozhodli sme sa urobiť reálny krok k tomu, aby sme prispeli k obranyschopnosti Slovenskej republiky. Tento okamih nepatrí iba nám. Pozrite sa na tribúnu. Hlboká vďaka patrí našim mamám a otcom, celým rodinám, partnerom a priateľom. Ďakujeme našim inštruktorom za ich nesmiernu trpezlivosť a energiu. Vieme, že ste občas museli zvýšiť hlas, niekedy až tak, že ste o svoj hlas prišli, doslova. Svojím nekompromisným, ale zároveň ľudským prístupom ste z nás spravili oveľa lepších ľudí, než akými sme boli pred 2 týždňami. Naučili ste nás, čo znamená prísna disciplína. Vďaka patrí aj šoférom. Ušetrili nám množstvo krvavých otlakov. Celý tento proces by nebol možný ani bez kuchárov, ktorí varili na špičkovej úrovni. Mnoho ľudí si pred nástupom povedalo, že na národné obranné sily ide schudnúť. Pri takom dobrom jedle a obrovskom objeme? Nemožné. Za toto všetko vám všetkým patrí obrovské ďakujem. V prvom rade však ďakujeme sami sebe. Ďakujeme sebe, že sme to nevzdali. Áno, bolelo to. Áno, boli aj slzy. Áno, museli sme prekonať samých seba. Dnes tu však pred vami stojíme na slávnostnej prísahe a hrdo si v duchu hovoríme, zvládli sme to. Národné obranné sily nám pomohli uvedomiť si jednu dôležitú vec. Vojna je strašná. My nechceme vojnu. Musíme byť však pripravení aj na tak hroznú vec, ako je vojna. Počas tohto výcviku sme zistili, aká mimoriadne krehká je hranica medzi istotou a chaosom. V momentoch najväčšieho vyčerpania sme definitívne pochopili skutočnú hodnotu obyčajného, bezpečného domova. Vážme si, že žijeme v mieri. Mier sa nerodil ľahko. Mier nie je všetko, ale bez mieru je všetko ničím. Chcem z tohto miesta poslať odkaz všetkým, ktorí spoza klávesníc kritizujú a dehonestujú národné obranné sily. Spoza počítača je ľahké haniť prácu niekoho iného. Nemáte právo kritizovať. Vy ste nechodili 2 týždne v otlakoch v Kanadách. Vás nebolel chrbát. Vy ste nemali tep na hranici 200 úderov pri behu do strmého kopca. Vy ste nemuseli nosiť 30-kilovú výstroj ako naše 50-kilové dievčatá. Vy ste nedostávali odmeny vo forme klikov za to, že niekto iný z vašej čaty urobil chybu z nepozornosti. Vy ste boli v pohodlí domova, preto z tohto miesta vyzývam všetkých. Poďte si aj vy vyskúšať národné obranné sily. Urobte aj vy niečo pre Slovenskú republiku. Pre niekoho bola výzva urobiť 10 klikov, pre iného vstávať o 5:30 ráno, pre ďalšieho trpezlivosť s mladšími členmi čaty. Na konci dňa sme sa všetci vzomkli v jedno. V jeden tím, jeden kolektív, v jednu čatu. Nestojíme tu preto, aby sme vzbudzovali strach. Stojíme tu ako živá záruka, že Slovensko má pred sebou hrdú a bezpečnú budúcnosť. Túto budúcnosť nevybudujú prázdne slová, ale odhodlanie ľudí, ktorí sa neboja opustiť svoje pohodlie. Sme pripravení chrániť to najcennejšie. Náš mier, naše rodiny, náš domov. Pre silné, bezpečné a sebavedomé Slovensko. Pán minister, dovolte mi zaradiť sa. Vykonám.